Už máme pustené? No. Dobrý večer, priatelia, teda dobré ráno, priatelia, tak vítajte pri novom videu. Toto je točený deň po tom, čo sme boli cvičiť s Beníkom. Keďže som si s Beníkom dal, že odmerku Fatality, polodmerku Hyperionu a do toho Ohimbin, tak som mal fajný crash, takže dneska som sa rozhodol a celkovo aj kvôli tomu, že si dávam určité látky, že troška obmedzím pretréningovky, áno, presne tak. Musíme si šetriť naše zdravie. Takže dneska pump junkie, hej. Avšak nebude to úplne bez kofeínu. Nebude to úplne, že bez kofeínu. K pump junkie si dám. Teraz pozrite, čo utiahnem. Pozri sa na ňo. Vidíte ten monster? A teraz sa pýtate zase. Vy furt máte nejaké ináč otázky, ale furt sa pýtate, že... Tento monster si kde zakúpil? Dostal som ho od chalana. Martin Michal, tu máte Instagram. Chalan predáva monstre za lepšiu cenu ako v obchodoch a predáva hlavne monstre, ktoré na Slovensku nekúpite, čiže veľký shoutout Martin Michal. A ja si tu idem dať takú jemnú pretréningovku, avšak nikdy si nemiešajte pretréningovku do monstera, lebo raz som to spravil a vybuchol mi celý shaker, ale však tak som sa poučil, chápeš? Takže teraz odmerečka pump junkie. Tak, dobre, musím sa furt zašpiniť, vidíš to? Boost particles. Dobre, musím proste povysávať auto, lebo niekto tu musí furt dávať pretréningovky v aute a vysypať všetko. Dneska ináč vo videu bude človek, ktorého ste ešte nevideli, ani ja som s ním ešte nesvišel. Je to tréner zo 77 Fitness. Ideme si spolu ruky. Povedal by som, že to bude taký naturálny tréning dneska. Taký pohodový, vidíš pump junkie, ukáž. Čo je lepšie o 10 ráno, ako cracknúť monster. Ako som spomínal, tak dneska naturálna cvičba, tuto s kolegom. Kľudne sa predstav, povedz. Nazdar chlapi a dievčatka. Ja som Big Dog Coach. Trénujem tuto v 77-čke novej Airport. Najlepšie fitko v Bratislave ináč, len tak, určite pretože áno. Mimochodom hovorím to v každom videu, ale poviem to zase, lebo je to pravda. Dneska ideme dať spolu ruky, tak sme sa dohodli a vidíte s nami. To poznáme. Vidíte ho? Poznáte ho niekto? Napíšte do komentáru, že kto to je. Čau. Chodíš už iba tu cvičiť? Hej, dobre, ne? No najlepšie fitko, aj gym fit, to je povolený, takže len čo chcem. Ale hlavu má dobrú, ne? Povedz. Hlavu má dobrú. Akože na kamere podľa mňa ty máš väčšiu. Čak, lebo som bližšie. Čakaj, kto má väčšiu hlavu? On má väčšiu hlavu, isto. Kto je na kamere má väčšiu? Kto má väčšiu hlavu na kamere? Šades. Natoč to tak, aby mal on. Odúď sa, možno Počkaj, to musím ísť takto. No, dobre. Kto má väčšiu? Nechceš vedieť. Aj. Vidíte, čo s vami spraví, že keď začnete jesť viacej zeleniny? Zelenina a ešte keď kombinujete klobovku a ráno sedíte na pás trávy, to je akurát ako keď... A BCAčka. Úplne. Viacej packdeckov mi tu chýba. Jasné. Tuším, že sú objednané stroje, že príde ešte jeden packdeck. Lebo hen ten poležiačky moc nemusím. Akože tento je brutál za mňa. Len nevýhoda v tom, aspoň ja to tak mám, že neviem to dať takto naraz, že musím najprv potiahnuť jednu ruku a potom druhú. On je takýto, že strašne musíš dozadu sa prehnúť. Ale dobrý rozsah to má. Áno. Vieš, čo by ti povedali, ale že optimálni cvičenci na toto, to si išiel 10 opakovaní, to si moc preťažil sústavu teraz nervovú a nebudeš rásť z toho. Takže toto bolo úplne zbytočné. Myslím, že som išiel viac ako 10. No, takto. Dal som 14, no, keď som počal. Fúha. Ale Tak to už je koniec, to si išiel do minusu. vlastne už by som mal skončiť tréning, Áno. lebo už neporastil. Toto je jediný cvik, čo by robil vždy problém. Preto som ho vybral, na schvál som ho vybral. Aby som aspoň na jednom exceloval. Že by mohol byť lepší. Hej. Aspoň na jednom. Áno, už to uvidíme. Lebo chlapec má potenciál. Akože cecky ma tiež baví, však cecky to je klasika, hej. Chrbát milujem tiež, ako ja všetko milujem, ja milujem cvičiť celkovo. To akože ja som z toho zažratý, keď príde keď nejaké decko má obľúbený nejaký seriál, tak ja fitko, som akože jak doma tu. A čo sa týka nôh, každý si hovorí to,
leg day a neviem A čo. však to je to dobré na tom práve, No, že... ale že nohy a one, ja sa tak teším kokos, keď mám nohy normálne. Teraz toto je tá druhá séria a to musíte, že napumpovať a potrhať. Idem push-pull legs a Hej. push A, push B a vieš, a takto. A to je to, že napríklad, že aj teraz vieš, že tie štúdia tak, že veľa vecí ti môže pomôcť a tak, lenže mne už príde, že veľa ľudí cvičí iba podľa tých štúdií a nebaví ich cvičiť, vieš. No to je to, že mne napríklad nevadí, keď niekto cvičí len také veci. Mne už je taká toxická komunita, vieš, že keď niekomu povieš, že cvičíš push-pull legs, takže fú, aký si kokot, vieš. Áno, napríklad mne to sadlo. Ja som si skúšal rôzne systémy a push-pull legs mi naozaj sadlo. Aj regenerujem dobre, aj všetko. Akurát hovoril, že proste ja rád cvičím s niekým, že kto je silnejší odo mňa a väčší odo mňa, kvôli tomu, že mňa to normálne zdeptá jak hovado, že jak môže byť niekto tak silný, že ja som jaký slabý oproti nemu a ma to tak motivuje, vieš, že viacej o mnoho. Iba, že 27,5 na rozpačky, vieš, a tvári sa, aké by sa rozcvičil iba. No, akože chodím aj s 30-kami, ale nechcel som, že by to technicky teraz nevyzeralo dobre na tom videu, vieš. Ale chodím aj s 30-kami. Posledné dve boli hádzanie len. To sú niekoho tlaky na cecky. Áno. Keď sme pri tom, tak to poviem na kladiva. Veľa ľudí je takýchto, že kde má slabinu, tak to viac cvičí, jo. Sice neviem, kde ty máš slabinu, je to vidieť také všetko vyvážené. Hej, to si ešte nevidel k***. Tak čakal, že to povie, debil. Som sa cítil dobre, vieš, že som išiel 32,5 na hamery. Pozri sa, pri čo sa postavím. Čo tam je? Áno, je tam 40, lenže videl si tie tlaky na začiatku. Som sa tam trápil so 40-kami a on si 42 vyhodil ako one. Ale viete prečo je taký silný? Lebo cvičí upper, lower a full body. Áno, to je tým. Cvičíš full body, či nie? Push-pull legs, push-pull legs, tak. Push-pull legs. Podľa mňa najlepší progres budeš mať vždy na tom, čo ťa najviac baví, vieš? Lebo, vieš, keď cvičíš... Vieš, niekto by cvičil push-pull legs, ale nebavilo by ho to, tak nebude mať na tom progres, lebo poprvé nebaví ťa to, nedáš toľko do toho a vydrbeš sa na to počasne, vieš, čiže... Ja som chodil napríklad hrudník, chrbát, biceps, triceps som chodil, takéto tréningy, vieš. Ale ja som si chodil rôzne systémy, ja som si chodil super série, chodil som rôzne možné drop sety som chodil a neviem čo. A najviac mi fakt sadlo ten objemový taký tréning, že push-pull legs, ale fakt, že top set, back off set a úplne do zlyhania to vymažgať a úplne to mi sedí najviac. Toto je za mňa topka, ale každému to môže inak sadnúť, vieš, každý je iný. Ten jeden kamoš naturál, vieš, že čo hovorí, že namiesto 5 gramov kreatínu dáva 10 gramov kreatínu. Ja reálne dávam 10. Naturál, vegan, 15 rokov, druhý deň vo fitku. Tak to vyzerá. Vidíte to? Keď hovoríme o tom veku, si vezmi, že keď sme sa prvýkrát stretli... Strašne som ho vysmial. Kámo. Strašne som ho vysmial prvýkrát, čo sme sa stretli. Daj to. Proste sedeli sme tam na lavičke, že to bola otváračka vtedy, že? A ty si došiel niečo, že pozerávaš videa, či nezacvičíme niekedy?
A ja, že jasné, iba tak som sa spýtal, že koľko má rokov, hej? Počujete, Nie, on povedal, že vieš, ale tieto videá točíme skôr pre chlapcov tak áno, že do v mojom 20 veku rokov. a tak, áno. A ja mám 25, hej, že... A ja na ňo, že ty koľko si myslíš, že mám? Ja viem, že vyzerám starý. Stopnite video, napíšte do komentárov, koľko si myslíte, že má rokov. 26. No, je to tak, no. Ale vyzerám na 46. Ja som myslel, že ja som povedal, že má cez 30 isto. No, veľa ľudí to hovorí. Hej. Dobre, toto bolo všetko na tento tréning tunak s kolegom. Som rád, že som si zase zacvičil s niekým novým, však my sme spolu ešte neboli cvičiť. No, dúfam, že do budúcna dáme ešte nejaký tréning. Díky za tréning, vidíme sa. Toto je to, čo som spomínal. Toto je zásoba, ktorú som dostal. Toto sú napríklad, hej, že čo si môžete zakúpiť. Máme tu tento, takýto. Máme tu Cosmic Peach. Máme tu tento filajkový. Máme tu tento čierny. Hej, však vidíte všetky, čo tu sú. Hovorím, toto sú jedny z monstrov, čo si môžete zakúpiť. Plus bude mať chalan ešte niekoľko dosť zaujímavých príchutí, ktoré myslím, že sa tu ani že na Slovensku že nepredávajú. Ale každopádne ideme ešte k ďalšiemu predmetu činnosti tohto videa. A to je... Viacerí ľudia, ktorí ste tu už dlhšie, tak viete, že občas ideme fotiť pre takého môjho kamoša oblečenie Nuance, takže teraz ideme na fotenie oblečenia pre Nuance, ideme fotiť nejaké zimné bundičky, nejaké trička a tak a vás bereme so sebou. Pozrite sa iné, že aké mám pekné tričko na sebe, hej, toto je... Máme tu viacero vecí, ktoré uvidíte v priebehu dnešného videa. Je vonku 40 stupňov a ideme fotiť zimnú bundu. Fú, takto, je 40 stupňov vonku, Ninka. Čo robí? Jak? Čo tu vyvádza? Nič. Takto prírodu ničíš?